ďakujeme našim bojovníkom. Dámy a páni, predtým ako prečítam súpisku ďalej, ja len poviem, že máme pred sebou posledné dva súboje zajtrajšieho večera. A obidva by som nazval, že sú špeciálne. Ten, ktorý budem hlásiť teraz v kategórii do 66 kg, je súboj o titul Fight PCF. O tento nádherný opasok, ktorý drží naša šarmantná asistentka, prichádza. A poprosím veľký potlesk, domáci Pipči Levoča, Denis Trimšanský. Určite sa máme na čo tešiť. Kategória do 66 kg 65,7. Lebo v tomto súboji ide bojovníkom o veľa. Naozaj taký opasok znamená pre bojovníka naozaj veľa. Proti nemu zabojuje o ten opasok z klubu MMA Michalovce Dominik Engel. Trinásty súboj zajtrajšieho večera. A na pódiu stojí a na pódiu zároveň aj prichádza bojovník, ktorý majú pred sebou veľa, veľa úspešných súbojov v oktagóne. A tentokrát tí najlepší zmerajú si sily o to, kto bude nosiť opasok PCF šampióna. Kategória do 66 kg 65,3. Ďakujeme bojovníkom, dámy a páni. A ak to môžem takto nazvať, prichádza zlatý klinec zajtrajšieho večera. Doteraz sme videli bojovníkov, ktorí budú bojovať podľa pravidiel Amateur Pro. Teraz prichádza hlavný súboj, finálový profi zápas, profi super fight zajtrajšieho večera. Prichádza domáci Big Jim Levoča, Slovensko, David Babyface Kečul. Kategória do 71 kg. Dámy a páni, profesionálny zápas na Slovensku v Levoči. To si nesmie nikto naozaj nechať ujsť. Naživo David Babyface Kečup, Pidgin Levoča, Slovensko. Víťaz tohto súboja si odniesie nádherný pohár, ale nazvem to trofej. Naša šarmantná asistentka už drží v rukách. A my sme pripravení na to, aby sme skontrolovali váhu do 71 kg. Rovných 70. A proti nemu sa postaví profi bojovník z MMA Monster Gym Brno, Česká republika, Martin Karviňák Burkot. Poprosím potlesk. Kategória do 71 kg. Naozaj aj váhovo veľmi vyrovnaný bojovníci. Dámy a páni, prešli sme si naozaj celú súpisku zajtrajšieho večera.
A ja vás na 17. hodinu pozývam do Levoče. Kto chce naozaj vojsť, nech príde skôr, nakoľko väčšinou máme plnú účasť. A ja poprosím ešte raz veľký potlesk pre bojovníkov. Zajtra o 17. v Levoči, PC, v Apokalypse. Prajem vám pekný večer.